Tak ako jedna jazda pohári skončila, tak druhá pokračuje. Chvála Bohu, pokračuje, aj keď myslím si, že po nie veľmi vydarenom výkone, určite sme chceli podať lepší výkon, ale sme radi, že sme konečne okúsili po dlhej dobe to víťazstvo. Čo by ste za to dali, keby ste po nejakom nedobrom výkone získali 3 body v lige? Tak, dúfajme, že sa nám to v najbližšom kole podarí. Toto je také niečo, čo by mohlo do kabíny priniesť taký ten správny vietor, správnu náladu, atmosféru. Áno, tak vravili sme si už cez týždeň, že potrebujeme sa naladiť hlavne víťazstvom na tú ligu, čo sa nám podarilo, tak dúfajme, že to potvrdíme v nedeľu. Cítili ste toto vystúpenie? Tak určite po dlhšej dobe sme konečne vyhrali nejaký zápas súťažný a myslím si, že nám to len prospeje do ďalších zápasov, hlavne v boji o záchranu Mikeliga. A celkovo si myslím, že to bolo bojovné, ale zaslúžené víťazstvo a ideme ďalej, určite nám to pomohlo. Ale nebolo to jednoduché a však aj ty si zachránila tú penáltu, tam to vie, ako by to bolo, ale na keby sa nehrá, ale každopádne jeden z dôležitých momentov. Jasné, tak na to som tam, aj keď posledné zápasy neboli optimálne, či už z mojej strany, alebo celkovo z našej defenzívy a určite to dodá aj mne sebavedomie do ďalších zápasoch po takej dobe a podržať nás v ďalších zápasoch. Bolo je to síce v úvodzovkách iba pohár, hej? Je to pohár, ale predsa len viem, ako by ste chceli takéto víťazstvo aj v lige, ale určite je to veľká pomoc, veľká sprúha na to, čo by sa mohlo trošku v tej kabíne pozdvihnúť. Ako súhlasím, že je to súťažný zápas, takže z tohto pohľadu je to fajn, nie je to bežná vec, že ste v semifinále slovenského pohára, ale my sme tak k tomu zápasu aj pristupovali, tam nebolo ani náznak nejakého ocenenia, o to sa nechcem ani baviť, takže my sme to brali absolútne vážne. A či sa to prenesie ako nejaký impuls hneď do ďalšieho ligového kola, no bolo by to treba, ale to nie je len tak, že sa to povie a že sa to prenesie. Preto treba urobiť hlavne na ihrisku ešte viac ako v tomto zápase a potom môžeme dúfať, že sa to niekam prenesie a potom sa to odrkali možno aj na výsledkoch, ale dúfam.